I tod rok paprigarom nebrzo spišný. Po sadzenju bola bar spodla chvíľa, ta rošliny zaostávali so rozvojom. Potom prišla suša, ta paprigare primušeni potrošiť veľa veci za naftu i benzín pre každodňové zaljevanje. Bakteriózy za teraz nehroža, ale hroži oznova nízka cena. Budeme še namáhať z uprehvárkov s odkupiovačami pohľadovať co vekšiu cenu, bo še vlastníky najvekších chladzalňoch už počali dohvarjať skolo ceny, jak co še dohvarjali i za cenu maliny. Nazdávam še, že mi neprejdeme tak, jak malinare. Spomína še, že počatna cena bude 40 dinari, a to malo. Máme šansu predať želenú paprigu, ta še nazdávam, že prek želenej postihneme dobru počatnu cenu i za červenú paprigu. Popri zvekšanih troškov za horivo, vekši nadnici, drahšiu chemiju i štučnih hnoji, na sejkoch i na Međešu vrani napravili veľké škody, podžubali civočky za navodňovanie. Ja bol najväčší problem, že nejaký 20 metrí som mohol do cívku puštiť z vodu, dali mi voda nešla. Spokojne z voda nedochodzila. To bol najväčší problém. Baš do radziri bolo i museli sme meniť cívky. I jaka že to škoda, zrachovali ste? A tak som otprilike rachoval prek 1000 eur. Táto škoda. Môže byť vecej. Nerachoval som baš točno, ale uglavnom mali sme staré cívky, bo uglavnom sebe ochavím šledakus, to som menil staré cívky. A da sme menjali novi, sigurno bi bilo prek 1000 eur. Škoda. Vrani škodu praveli za 6-12 dní, a već keď papriga poodrosla, odseljali. Ale škoda ostala.